Takže bolo to nejak tak. Na začiatku bol stvorený vesmír. Viacerých to nahrávalo a väčšinou sa to pokladá za chybný krok. Väčšina raz si myslí, že vesmír bol stvorený nejakým bohom. Len džadrvertidovia z Wiltwolfu 6 si veria, že vesmír bol vysmrkaný veľkou zelenou bytosťou, ktorú nazývajú veľký zelený požierač. Džadrvertidovia sú malí modrí tvorovia s viac než 50 rukami a vďaka tomu sú jedineční v celom vesmíre, lebo skôr vynálezli intim spray ako bicykel. Avšak okrem obyvateľov Wiltwolfu 6 na teóriu o veľkom zelenom požierači nikto neverí. A tak vesmír zostáva veľkou hadankou, na ktorú neustále sa snažia nájsť vysvetlenie. Tak napríklad istá hyperinteligentná medzivesmírna rasa si raz postavila obrovský super počítač, ktorý nazvali hlubina myslenia, aby raz a navždy našli definitívnu odpoveď na základnú otázku ohľadom života, vesmíru a vôbec. 7,5 miliónov rokov počítač počítal a počítal a počítal a počítal, až nakoniec oznámil odpoveď. 42. A tak museli postaviť ešte väčší počítač, aby zistili, ako vlastne znie otázka. Tento počítač, nazvaný Zem, bol taký veľký, že ho často mýlili s planetou. Najviac túto chybu dopúšťali podivní, opicem podobní bytosti, čo potrebovali sa na jej povrchu a vôbec netušili, že sú súčasťou veľkého programu obrovského superpočítača. Zaujímavé, že bez tohto jednoduchého a samozrejmého faktu by nič, čo sa na Zemi udialo, nedáva žiaden zmysel. Na nešťastie, tesne pred kritickým okamihom odpočítania odpovede, Zem bola demolovaná vo veľmi. A tak vlastne povedali, že na jej mieste urobia hyperdiálnicu. Aspoň to tak tvrdili. A tak nádej, že niekedy bude daná otázka ohľadom zmyslu života, bola stratená. Aspoň to tak najprv vyzeralo. Dvaja z tých podivných, opicem podobných tvorov prežili. Ten a Tricia McMiller, čiže Thriller. Dva stroskotanci. Jedine, čo zastal z najväčšieho pokusu, ktorý kedy niekto podnikol, nájsť základnú